Dobrý deň, vítajte v Národnom parku Muránska planina. Stretli sme sa tu, aby sme si porozprávali o ťažbe v Národnom parku Muránska planina, pretože v poslednom období rezonuje ťažba dreva v Národnom parku Muránska planina, takže radi by sme ako správa Národného parku k tomu povedali pár slov. Národný park Muránska planina bol vyhlásený v roku 1997. Vlastne od vtedy až do roku 2022 na štátnych pozemkoch v Národnom parku Muránska planina hospodárili Lesy Slovenskej republiky, štátny podnik. Systém ochrany prírody bol taký, že zhruba 13% územia Národného parku bolo v rezerváciách, ktoré dnes sú súčasťou A zóny. V roku 2022 bola vyhlásená schválená zonácia Národného parku Muránska planina s tým, že až 41% Národného parku sa dostalo do bezzásahovej zóny A. To znamená, že z tých 13%, čo predstavovalo približne 2600 hektárov, je dnes bezzásahové územie približne 7600 hektárov. Takže je to pomerne veľká plocha, kde sa prestalo hospodáriť. Napríklad za mnou je ten vrchol, je bývalá národná prírodná rezervácia Malá Stožka, ktorá bola súčasťou, alebo ktorá bola národnou prírodnou rezerváciou. Dnes je súčasťou bezzásahovej zóny A. Môžete vidieť, že sú tam prírodzené lesy, ktoré na danom stanovišti, kde momentálne sa nachádzame, sú, a to sú jedľové bučiny. Takže všade v okolí, keby tu nebol v minulosti hospodáril človek, tak všade v okolí by boli jedľové bučiny. Problém je, že tu začal hospodáriť človek v lesoch a začal pestovať lesy, ktoré nie sú danému stanovišťu prirodzené. Najvýhodnejšou hospodárskou drevinou bola aj v súčasnosti je drevina smrek. A problém je v tom, že ten smrek je citlivý na likoždúta. Likoždút a smrek proti sebe v podstate bojujú a snažia sa získať prevahu, pretože ten likoždút žije na tom smreku. On je štandardnou súčasťou lesných ekosystémov, napáda oslabené stromy. Problém sa stáva, keď v nejakých porastoch, ktoré nie sú v prírodzenom stanovišti, pretože ten smrek má prírodzené stanovište v nadmorských výškach okolo 1300-1400 metrov a v týchto nižších polohách mu je teplo. Problém je, keď nastanú výkyvy počasia, ako minulý rok bolo extrémne sucho, alebo keď príde veľká vetrová kalamita do smrekových porastov, častokrát, ktoré sú neprirodzené, alebo s vyšším zastúpením smreka, ako je prirodzené. A v takom prípade tie smrečiny v priebehu roku, dvoch, troch podľahnú likožrútovi, pretože ten likožrút sa dokáže premnožiť do takých počtov, že je schopný napádať aj zdravé stromy. No a práve toto sa stalo minulý rok a toho roku na Horehroni, aj keď už predtým tu boli pomerne veľké počty likožrútov, alebo zaznamenali sa veľké ťažby, náhodné ťažby, kalamity v smrekových porastoch na celom Horehroni, ale vyvrcholilo to minuloročným suchom a v dôsledku toho na celom Horehroni vyschli ohromné plochy smrekových porastov. V Národnom parku Muránska planina správa Národného parku v tej bezzásahovej zóne nezasahuje, ani v tej A zóne, teda ani keď tam príde ten likožrút, alebo keď uschnú tie smrečiny. Toho roku sme zaevidovali, ak si dobre pamätám, vyše 18 000 metrov kubických dreva, ktoré je napadnuté likožrútom v A zóne, a to drevo tam zostane. Ono bude slúžiť, jednak viaže uhlík, čo je dnes dôležité, a jednak slúži všetkým organizmom, ktoré sú viazané na mŕtve drevo, či už hubám alebo hmyzu, ktorý tu nachádza prirodzené podmienky na to, aby sa vyvíjal. Tak to má byť v Národnom parku. Okrem toho, v záujme správy Národného parku aj takto plánujeme aj mimo zóny A, kde sa nehospodári, teda aj v tej B zóne a C zóne, vykonávať alebo ponechávať časť kalamity, len tam to musí ísť cez rozhodnutia úradov životného prostredia, pretože nás lesný zákon núti spracovávať kalamitu v porastoch, kde je to možné, kde to nie je legislatívne zakázané. Takže kvôli Hlucháňovi alebo kvôli Fuzačovi Karpatskému chceme aj v B a C zóne v budúcnosti ponechávať časti ploch, kde tieto druhy sa vyskytujú a kde by v dôsledku spracovania kalamity mohlo dôjsť k tomu, že tie populácie druhov, ktoré som spomínal, alebo ďalších, budú ohrozené, tak tieto časti chceme porastov nechávať nespracované. Tá kalamita, o ktorej sa v posledných dňoch tak veľa rozpráva, bola
kalamita v poraste, kde sme takéto výskyty takýchto druhov živočíchov nemali. To znamená, že my sme spracovali tú kalamitu tak, ako nám ukladá lesný zákon. Až 99 ťažieb, ktoré sme vykonali v roku 2023 do konca októbra, sme spracovali niečo vyše 28 000 metrov kubických dreva, tak vyše 99% z nich boli ťažby náhodné, to znamená spracovanie kalamity. Mimo toho bolo fakt, že len to do 1% plánovaných ťažbových teda zásahov v relatívne mladých porastoch, ktoré boli naplánované. Keď nám pred 2 rokmi robila Technická univerzita vo Zvolene štúdiu, podľa ktorej sa prognozovalo, že ako bude správa Národného parku schopná hospodáriť, aké to bude mať dôsledky v Národnom parku, podľa zonácie, ktorá bola vtedy pripravená, tak jej vyšlo, že ročne by v Národnom parku na štátnych pozemkoch malo byť spracovaných približne 36 000 metrov kubických dreva, hlavne s cieľom redukcie smreka a prispôsobovania stavu porastov štruktúrou a drevinovým zložením tomu, aby boli bližšie stavu prirodzenému. Takže do dnešného dňa, keď som hovoril, že sme spracovali nejakých 28 000 kubíkov, tak do konca roka to plánované číslo určite, alebo prognozované číslo určite neprekročíme. No, ako to je vlastne s tou bezzásahovosťou v národných parkoch? Vy môžete ťažiť iba v istých stupňoch, alebo keby ste to mohli vysvetliť, veľa sa o tom hovorí. Môžete na príklade Národného parku Muránska planina, ale však to asi platí aj pre iné národné parky. V Národnom parku Muránska planina je schválená zonácia od októbra 2022, to znamená práve rok, platí táto nová zonácia, podľa ktorej sú lesy rozdelené do zón A, B a C. V zóne A, ktorá je 41%, sa nehospodári vôbec. V zóne B je naplánovaný práve ten manažment, ktorý som spomínal. Sú tam zaradené porasty, kde je prevaha smreka na lokalitách, kde ten smrek by nemal byť v takom zastúpení, akom v skutočnosti je. A tu bolo plánovaným cieľom vlastne hospodárenia počas 10, respektíve 30 rokov do roku 2050 tie porasty prispôsobiť tak, aby potom mohli byť s čistým svedomím preradené do A zóny. To znamená, tá A zóna sa postupne bude rozširovať s tým, že lesné hospodárstvo má 30 rokov, už necelých 30 rokov na to, aby stav týchto porastov sa zmenil. A tam bude čo treba? Pridať smreku a ubrať do čoho iného? Alebo... Hlavne ubrať ten smrek. A väčšinou sú to aj mladé, ale väčšinou aj staršie porasty smrekové, takže ten smrek sme plánovali, že postupne budeme z tých porastov vyberať. A čo je problém, že v Národnom parku Muránska planina na mnohých častiach hodne chýba jedľa. Pôvodne tu boli na väčšine územia boli jedľové bučiny. Ten buk ako tak sa tu zachoval, ale v mnohých častiach chýba tá jedľa. To znamená, aj toho roku my sme už pomerne veľa peňazí investovali do toho, že sme vysádzali jedľu a robili jej ochranu. A takto to plánujeme robiť počas tých 30 rokov manažmentu v B zóne. A čo sa týka C zóny, C zóna tá je plánovaná na trvalý manažment prírode blízkymi formami hospodárenia v lese. Práve kvôli tomu, že prírode blízke hospodárenie, tie zábery, teda, ktoré tam boli zverejnené, vyzerali ako nie príliš prírode blízke, keby ste sa k tomuto vyjadrili. No, prírode blízke hospodárenie je plánované hospodárenie, niečo, čo chcete vykonávať. Kalamita, alebo inak odborne náhodná ťažba, alebo spracovanie náhodnej ťažby sa nezmestí do rámca prírode blízkeho hospodárenia. To znamená, že to nie je niečo, čo chceme robiť my, ale to je niečo, čo musíme robiť, lebo nám to káže lesný zákon. A čo sa týka ten spôsob, ktorý tam bol, možno aj to, že nepadla len kalamita, ale boli tam aj nejaké teda zdravé stromy a tak, ako to je? K samotnému tomu výkonu manažmentu sa vyjadrí kolega, odborný lesný hospodár, pán Matej Lovič, ale ja za mňa môžem povedať toľko, že ak chcete toho likožrúta dostať z tých lesov, tak musíte ten zásah, tú ťažbu vykonať v čase, keď ešte ten likožrút je pod kôrou v tých stromoch. To znamená, ak prídete s tým opatrením v čase, keď už ten likožrút je von, že kôra už je zo stromov opadaná, tak to je neskoro. Akože už vám to nepomôže. Čiže tie stromy sa môžu javiť, že sú zdravé, ale vlastne pod ich kôrou, čiže my ich vidíme ako, že sú zdravé, ale oni nie sú, lebo pod kôrou je likožrút.
Áno, presne tak. Ale k tomuto hovorím, že kolega sa bližšie vyjadrí a môžeme si potom tuto aj pozrieť v týchto porastoch, ktoré sú za nami, že ako vyzerá zdravý strom, ktorý je už napadnutý a strom, kde už ten likožrút vyletel. A keby ste ešte možno povedali, ako vy teda vnímate možno tú kritiku, ktorá sa na vás zniesla, ako to vnímate? Je to nejaká snaha proste vás nejak zdiskreditovať, že to nerobíte možno tak dobre, ako to robili lesáci, alebo ako to vy vnímate? No, snažíme sa byť otvorení. To znamená, aj toto dnešné stretnutie, alebo to, že sme tu dnes, je kvôli tomu, že sa snažíme byť otvorení. Každý, kto príde, kto nás chce kritizovať, dvere sú otvorené, ochotne hoci ktorého lesníka, keď má také výhrady k našej práci, zoberieme do lesa, stačí sa ozvať na správu Národného parku a pôjdeme si do terénu vysvetliť veci, že prečo ich robíme tak, ako robíme. Naozaj snažíme sa byť otvorení. A každú kritiku ja vnímam tak, že nás vie posúvať dopredu. Takže s tou avizovanou kontrolou vlastne plánujete nejakú súčinne spolupracovať? Kontrola už u nás prebieha 2 týždne. Čiže kto poslal tú kontrolu? Ministerstvo životného prostredia? Z Ministerstva podhospodárstva. Z podhospodárstva, hej? Pred 2 týždňami, ale to už boli vymenovaní? Nie, to bola ešte úradnícka vláda. A kontrolujú, že či ste sa nejako pochybili, nepochybili v rámci toho, alebo? Kontrolujú vlastne celý priebeh ťažby a predaja dreva. Čiže niekto sa na nich obrátil, hej? Alebo neviem vám povedať. Hej? Proste ohlásili sa, prišli, kontrolujú, je to v poriadku, akože takto to má byť. Tie kontroly možno predtým bývali tiež, či to je teraz taká možno kontrola pre nejakých? To je štandardné. A možno ešte záverečnú vec, vás vlastne kritizujú aj kvôli tomu, že možno v minulosti ochranári kritizovali lesákov, že ako negatívne možno rozbijú celý ten les, keď ťažia. Toto sú možno tiež zábery také, že nie sú pohľadné pre oči. Dá sa ťažiť bez toho, aby sa nejakým spôsobom zasiahlo do toho územia? No, v Národnom parku kolega zase vám to odprezentuje aj v tom poraste, ktorý bol spomínaný, že vlastne tam kalamita sa robí už možno 10 rokov, taká, že pomerne intenzívna. Predtým, ako som spomínal, tak tam hospodárili Lesy Slovenskej republiky a Správa Národného parku im nejako v tom nebránilo. Alebo sme to vnímali, že proste je to spracovanie kalamity v porastoch, ktoré sú drevidovo zmenené, teda so smrekom, s vyšším zastúpením smreka, alebo toto bola čistá smrečina takmer. V porastoch, ktoré majú vyššie zastúpenie smreka, ako je prirodzené, veľká časť toho porastu bola čistá smrečina, to znamená, že vnímali sme to tak, že toto je niečo, čo sa musí robiť, aby sa predchádzalo ďalšiemu šíreniu toho likožrutu. K tomu, že tam vznikla dosť veľká plocha, tak ako bolo spomenuté, likožrút už není v tom mŕtvom dreve, ktoré môžeme aj za nami vidieť. Likožrút není v tom mŕtvom strome, pretože tam nemá žiadnu potravu. On sa presunul do tých živých stromov a ak chceme do budúcna zabrániť šíreniu likožrúta do okolitých porastov, tak je nevyhnuté zasiahnuť aj do tých živých stromov. Toto je všeobecný fakt, ktorý je známy už 10 ročia a podľa ktorého všetci lesníci v Smrečinách postupujú. To je neodškriepiteľný fakt, že ak zoberieme len suché stromy, ten likožrút ich není a je v tých živých. V predmetnom poraste sa nachádzali skupinky dosť veľké kolesa suchých stromov, pomedzi ne, ktoré boli ešte tie živé stromy, v ktorých ten likožrút bol. Bola skupinka suchých, menšia živých, zase suchých, zase menšia živých. Čiže bolo nevyhnutné v tomto poraste zasiahnuť takým spôsobom, ako sa zasiahlo. Čo sa týka k tomu, ako vyzerá tá plocha, keď sa rúbe les, tak lietajú triesky. Každá jedna plocha po ťažbe a ešte v takomto aj daždivom období nevyzerá dobre, hej, alebo vyzerá tak, ako vyzerá. Harvestor sa považuje za jednu zo šetrnejších technológií, takže to, že tam boli, a není to lacná technológia, ďalej, ako bolo v tom videu spomenuté, že sú tam lacné technológie, je to klamstvo. Harvestor je práve že jedna z drahších a šetrnejších technológií, pretože aby tie stroje nechodili po celom poraste, bol tam pilčík, ktorý ten strom spustil, harvestor chodil iba po linke, on si ho tou rukou dotiahol, odvetvil ho, halúzinu dal pod seba, aby nevznikali koľaje a vývozná súprava, ktorá to drevo približovala, tak zase chodila len po tých istých linkách. Nechodilo sa tam po celom poraste, ale iba po vyznačených linkách. Čiže čo sa týka šetrnosti ťažby, z tohto hľadiska to bolo v poriadku a čo sa týka objemu, takisto to bolo v poriadku, pretože ten porast bol napadnutý. V minulosti v tomto poraste v roku 2015 odišlo 800 kubíkov z tohto porastu. V roku 2018 1000 kubíkov, v roku 2019 1700 kubíkov, v roku 2021 700 a v tomto roku 1500. Čiže to není
To není, že v tomto poraste sa posledných 10 rokov intenzívne tá kalamita spracuje. Každý jeden rok sa intenzívne, ako môžete vidieť, v stovkách, niekde v tisícoch kubíkoch. Čiže že my sme teraz prišli a zobrali sme nejaké množstvo, je úplne neobjektívna skutočnosť, pretože každý rok, posledných 10 rokov sa v tomto poraste intenzívne spracovala kalamita. Je to porast, ako bolo povedané, v sezóne, vzťahuje sa na neho zákon o lesoch, my tú kalamitu jednoducho musíme spracovať. A možno tá vec, že dopredu sa hovorilo, že by sa to malo šetrnejšie. Viete si predstaviť, že sa to dá v budúcnosti robiť nejako šetrnejšie? Že proste by to takéto čosi nevzniklo? Šetrnejšie znamená kone alebo lanovky, možno, že to bolo na mysli, keď sa myslelo šetrnejšie. Lebo ako som povedal, ten harvestor v tomto poraste sa to nedá inakšie spraviť, ako to momentálne bolo, pretože nech by tam prišiel akýkoľvek stroj. Lanovku tam dávať, je to rovina, rovina, lanovku tam dávať je zbytočné. Kone, keby sme to dali robiť koňmi, tak to trvá možno 3-4 mesiace. Takto sa ten porast proste spravil, zasanoval, halúzina sa stade odvezie, čiže bude vykonaná aj ochrana, poťažbová úprava, ochrana lesa. V momentálnej situácii v tom poraste sa to nedalo spraviť šetrnejšie. Je to taký vlastne štandardný postup aj možno v iných krajinách Európskej únie, že takto... Určite áno. Úplne štandardný postup. Nie len v iných krajinách, ale aj v iných subjektoch, ktoré sú tuto nedaleko za kopcom. Je to úplne bežný štandardný postup, ktorý uplatňujú väčšina tých hospodárskych subjektov v lesníctve. A vy ako vnímate tú kritiku? Vy si čo o tom myslíte? Je to zámer nejaký vás diskreditovať, alebo ako to je? Nechcem sa nejak k tomu vyjadrovať, neviem, ako to mám vnímať tú kritiku. Sám som z toho ostal prekvapený, pretože z tých radov, z ktorých to vyšlo, sú tie porasty v oveľa horšom stave, ako sú momentálne tu. Hej? Takže preto som z toho prekvapený a možno by som aj chcel nejak apelovať, že takéto nejaké vojny alebo takéto nejaké doťahovačky nám k ničomu nepomôžu ani k ničomu nebudú viesť, že konečne by mohli tie lesnícke subjekty, či sú to národné parky, štátne lesy, urbáre alebo ja neviem, cirkevné lesy, sa nejak po tej odbornej stránke dohodnúť a spojiť a spolu nejaký postup proti tým kalamitám vyvinúť a nie robiť takéto, by som povedal, nie celkom korektné veci, keď kritizujete niekoho a vy robíte niečo v niekoľkonásobne väčšom množstve, tak mi to nepríde celkom v poriadku. Pán Lovišák, popíšte teda vlastne, ako teda človek rozozná zdravý strom od chorého, ktorý je teda napadnutý likožrútom? Rozoznáme to aj tým spôsobom. Za nami vidíme strom, ktorý je napadnutý likožrútom. Keď si spravíme zábery zďalej, tak vidíme, že horná tretina tej čečiny je ešte zelená, ale tie zvyšné spodné 2/3 sú už hnedé a to je znak toho, že ten strom je napadnutý a že už to neprežije. Prejde nejaký čas, nejaký mesiac, dva a ten strom bude celý suchý. A druhým sprievodným znakom je, ak si môžeme všimnúť, ten strom sa bráni. Je zatečená živica po ňom, on sa snaží toho likožrúta zaliať. Ten likožrút sa do neho navrtá, ten strom sa prirodzene bráni tým, že tou živicou ho zaleje. Kým je ten atak v takej normálnej miere, nie veľkej, tak on sa mu ubráni. Ten likožrút sa do neho zavrtá, on ho smolou zaleje a zadusí ho. Ale keď už je ten útok silný, že je tých likožrútov veľa, tak už nezvláda ich zalievať a potom ten strom uhynie. Toto je presne taký typický strom, ktorý sa ešte bráni, ale ten už to má spočítané. Takže tento strom teda, ak časom nevypílite, tak vlastne iba uschne, zomrie a vlastne... A z neho vyletia živé likožrúty, keď už nebudú mať potravu do okolitých stromov. A vy si pamätáte takúto likožrútovú kalamitu v takomto rozsahu? Či toto je možno taká ojedinelá? Takáto likožrútová kalamita bola v roku 2005, 2007, keď v roku 2004 padla Alžbeta, keď vtedy aj vysoké a nízke Tatry a následne, lebo to vtedy bol veľký vietor a následne tie roky potom 5, 6, 7, 8 bola ešte vo väčšom rozsahu tá likožrútová kalamita ako je teraz.